Jeseň je pre každého záhradkára vrcholom jeho snaženia. Na poliach a stromoch sa zbiera úroda. A hoci bol tento rok podľa niektorých vrbovských pestovateľov suchý, predsa len mali čo požehnať. Požehnaj toto obilie a ovocie, ktoré sme priniesli pred oltár. Daj, aby sme verili tvoju štedrosť a vedeli sa podeliť svojimi darmi, aby nik z nás nebol v núdzi. Prijímaj našu vďaku a naplň nás svojou radosťou skrze Krista, nášho Pána. Samotnému požehnaniu úrody predchádzala najmä starostlivosť o posadené i posiate plodiny. V susednej obci, podobne ako všade tu pod Tatrami, si ľudia vypestujú základné potraviny. Bulu, morku, petržlen, kapustu, kaléra, zemiaky. Skúsení dedinskí gazdovia svorne potvrdili, že tento rok bola úroda výrazne slabšia. Z jary bolo tak dosť dobre, ale potom cez leto bolo suchšie. Suchota prišla. Všetkého pomene bolo. Všetkého menej. Toho roku bol slabší rok. Menej. Oproti tamtého roku to bolo oveľa menej. Koľko mieškov ste vybrali tento rok? Teraz 280. A minulý rok? 780. A hoci sa nedarilo najmä zemiakom, na jablká a hrušky si rodina Krúlová nemôže sťažovať. A že jesenné práce v záhrade nie sú len záležitosťou dospelých, potvrdila 9-ročná Alexandra. Zbierame hrušky, jablka, slivky, hrabeme listie. Toho roku sme mali viac aj hrušiek, aj jablok, aj sliviek. A spapáte to všetko, alebo to aj rozdávate? Teda kedy predávame, ale niekedy si to necháme. Pre svoju domácnosť si na takejto záhrade, čo to vypestuje i pán Štefan. To je zlina. Mňa to baví. To odjariš furt. Furt a čo ľúbem. Teraz čo robíte? Rýľujem. Jesená orba, jak sa povie. Ono je dobre, keď má človek tak svoju zahradu, že tam nepoužíva tie chemie tak toľko do tej, že to má také zdravšie. No. Zahradu nemám žiadnu, ja mám len pole. Pšenica, trikytale, jarec. Oplatí sa vôbec ešte pestovať takto zemiaky vo veľkom? Nie, komu sa nelení, tomu sa zelení. Tak na tej zahradke sa oplatí ešte toto, ale tak vo väčšom už toto tak. Takému sa neoplatí, čo nemá nič. Akože nemá traktor, nemá za to žiadne zavesné naradie. Toto by som neodporúčil nikomu, lebo to prerobie gače. Na záver ešte jedna rada, ako uskladniť zeleninu na zimu. Tá niektoré dávame do pivnice, do piesku, mrkvu, petržlen a niektoré aj do mrazáka sa zamrazí. Čo som počul, to je 1600 korun metrak zemiako. Keď je človek zdravý, to nie je ťažká, no ale jak už človek nevládze, že zachorie niečo, kĺby, nohy, tak to už je potom dosť ťažko. Pomaly sa to už po jednom to opúšťajú, to gazdovstvo.